No, susedov si fakt človek nevyberá. A vedia prekvapiť aj po rokoch. Pozývame vás do divadla. Na bláznivú komédiu. Ach, ty susedia! Rebeka, predstavím ti víziu budúcnosti. Erik. Uvidíme sa v pondelok 17. novembra O 17:00 a 19:30 V kultúrnom dome Ružino. Radovan, musím sa vám priznať, vy ste pre mňa záhada a inšpirácia v jednom. Ďakujem. Nie, ja ďakujem.